Hľadáme 5 minút, naozaj, kde si? Veverička Lili, kde si? Veverička Lili. Už ťa hľadáme 10 minút a nikde tu nie si, toto už není sranda. Veverička Lili. Počkať, ale toto tu nebolo. Idem sa pozrieť, či tu nebude Veverička Lili. Ona sa rada schováva, ale ja viem zase hľadať, tak neviem. Toto tu tiež nebolo. Toto bolo všetko les, ale teraz tu nič není. Krásny veverčí les. Neviem, kto to mohol urobiť. Nejaká zrúda asi. Neviem, kto to urobil. Veverička Lili. Už ťa hľadáme 15 minút asi. Aj 20, ale ja neviem naozaj. Alebo 5, ja neviem. Veverička Lili. Ale kto urobil túto burinu? Toto bolo všetko les. Naozaj. Aj hento, kam to zmizlo. Veverička Lili. Už asi aj 15 minút hľadáme. Už ťa hľadáme 20 minút, ale niečo tu nejak tak divne súka, alebo pulzuje, neviem, jak to popísať. Ja neviem, čo to môže byť, lebo takéto divné veci sme nezažili. Veverička Lili. Jaký tu bol nejaký had, alebo ja neviem. Idem sa pozrieť do lesa. Lebo toto je fakt divné. Najprv úplne celý les zničený, teraz toto, alebo aj toto tu nebolo. Ale neviem, odkiaľ sa to vzalo, tie veci. Toto je dobré, ale ona sa dobre schováva, ale ja viem dobre hľadať. Tak to nevadí. Veverička Lili. Chcem samozrejme nejako. A nikde ju nevidím. Veverička Lili. Že by bola tu? No, kto urobil hento? Krásne veveričí les je zničený. Kto mohol to urobiť? Asi neviem. Veverička Lili. Aspoň je tam ten náš stromček, ktorý sme sadili s veveričkou Lili. Ale sa stratila niekam, ale asi sa schovala. Ona sa rada schováva, alebo ja neviem. Nikde ju nevidím. A ešte sa tu aj dejú divné veci. Napríklad, že ja neviem, ako to popísať. Takto. Nejako rukou. Nejako, ale neviem. Ďalší strom. Kto toto mohol urobiť? Tam je bielý stan. Ale aj to tam nebol ten stan. Idem sa pozrieť sem. Veverička Lili. Možno sa schovala sem. Ale toto tiež nebolo, táto cestička. Tu tiež nebola. Dobre. Ešte aj had predtým. Ten, ktorý tu bol. Toto. Neviem. Počkať. Tam je nejaká biela postava. Rýchlo